láske svoj život žiť, splniť si krásny sen, to všetko sa začne v tento deň. Hneď som Dominikovi ráno písal, že im prajem krásny deň, nech si to ešte užijú ako snúbenci, pretože potom to bude niečo iné. Pretože sa spája niečo, čo predtým nebolo a vznikne z toho jedno. Takže to je pre mňa dnešný deň. Dominik a Katka, my už pozeráme dlho tú ich cestu. Moje sestre boli ako fotografii. A ešte neboli spolu vtedy. A my už sme si tak šepkali medzi sebou, že medzi nimi to nejak... Že oni sa určite dajú dokopy. Že nejaké to je také, že divné, ne? Áno, áno. Potom sa dali dokopy. Potom sa dali dokopy. A odtedy to stále sledujeme. Pauzu. Potom si dali pauzičku, ale stále Ale na našej svadbe ešte neboli akože naspäť spolu, ale pozvali sme ich obidve a tancovali až moc blízko seba. Poznáme sa s Dominikom už v podstate od základnej školy, proste tam sme už boli najlepší kamaráti. Pre mňa to, že on sa rozhodol, že ja som ten človek, ktorému chce, alebo teda chce, aby bol potom jeho boku počas najdôležitejšieho dňa jeho života. Teda ten pocit, ktorý mám, je veľmi krásny, veľmi osobný a som za to proste veľmi rád. To, že sa mi vydáva sestra, tak je naozaj jedinečná skúsenosť. Keďže už inú sestru nemám, tak si myslím, že prvá a posledná svojho druhu. Mne sa sestra nevydáva. Ale je to veľmi príjemné a myslím, že pre nich to už je to, že tú prípravu do toho dali, už konečne teda to prišlo a dúfam, že si to užívajú teda. Dúfam veľmi. Teda Dominik s nami bol teda najdlhšie, alebo teda tak dosť dlho, by som to tak hodnotil, že bolo to také najemotívnejšie. Čo si tak veľmi vážil na Dominikovi, že ma pozval, už to bola tá derniéra Žaka Feša. Ja som tak bol hrdý na ňo, že je to môj farník, taký, aký on tam predviedol herecký výkon, spevacký výkon, všetko a v tej všetkej pokore. A čím ďalej som ho poznal, čím hlbšie, že naozaj je to hlboký človek, duchovný človek, sviatostný žije a že naozaj je to človek na pravom mieste. Sme strašne radi, že sme tu a že s nimi to môžeme prežívať. Som na to neskutočne vďačná, že mám aj takýchto ľudí vo svojom okolí. A prajem im, aby dávali vždycky toho druhého pred seba na to prvé miesto. Aj keď na prvom mieste má byť vždycky Boh. Lebo keď nie je Boh láske, tak nie je nič. Prajem im to, aby si uvedomovali, akú oporu a šťastie majú jeden v druhom. Lebo oni sú si neskutočným šťastím. Môžem? Už sa môžeš. Parádne, synáška. Krásne, krásne. Už pekne tie vlasy správne. Pasuje to všetko. Páči sa. A keď si už videla? Netras sa. Čo si nervózna, voľaka? Keď som pred časom v mojej schránke našiel teda toto krásne svadobné oznámenie, tak som si tak povzdychol, že
Pane Bože, ten špunt, ktorý tu ministroval pri tomto oltári, sa už žení, tak som si uvedomil, že ako rýchlo ten čas letí a že ako rýchlo zrejeme. Aj ty, Dominik, spolu s Katkou ste dozreli do tohto okamihu a do tohto momentu, kedy ste si povedali, že len tá úroveň, ktorá je medzi vami, nestačí, ale že potrebujete, aby Boh, ktorý príjme vaše áno, vašu lásku, posunul ďalej. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. To dnes by mali byť titulky všade, na každodennom televíznom kanáli, že jednoducho dnes existujú ľudia, ktorí sú schopní sa milovať. Že dnes existujú ľudia, ktorí sú pre lásku schopní sa obetovať. Že dnes existujú ľudia, ktorí v láske našli svoj zmysel. Že aj dnes existujú ľudia, ktorí spolu s Bohom chcú kráčať spoločnou cestou. A ja kebyže môžem v kostole skákať 1,20 m, ja by som v tejto chvíli skákal 1,20 m od radosti, lebo naozaj ma to naplňa obrovskou radosťou. Láska nikdy nezanikne. Proroctvá prestanú, jazyky zamknú a poznanie pominie. Lebo poznávame len z časti a len z časti prorokujeme. Ale keď príde to, čo je dokonalé, prestane, čo je len čiastočné. A tak teraz ostáva viera, nádej, láska. Tieto tri. No najväčšia z nich je láska. Počuli sme Božie slovo. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Dominik, beriem si teba, Katka, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Katka, beriem si teba, Dominik, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou, že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Keď vidím ľudí, ktorí už majú svoj vek a stále, keď v ich očiach vidím ten zápal, že toto je moja milovaná, že toto je môj milovaný, tak ma to neskutočne poteší, povzbudí ma to. A vy to dokážete, pretože z vás tá láska, aj v tom, čo si ty, Dominik, spieval, no normálne mi to až srdce drásalo, že aký romantik, tak aj vy práve túto vašu lásku, ktorá je aj teraz na vás vidieť, ste pozvaní ponúknuť ako dar. A v tom je sila manželstva. V službe, ktorú môžete preukázať sebe i ľuďom okolo vás. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Katka, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dominik, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Ja som si to dneska užil.
Tým, že som tam nič nerobil. Či už nástroje, či už spev, všetko, keď sa to dalo dokopy, tak ja som v podstate po každej pesničke mal slzy na krajičku a bolo to proste úplne iný pocit, keď Domčo spieva na detských homšiach, bolo to inimočné a asi toto bola práve tá vec, ktorá tak najviac do mňa zarezonovala. Takú svätú omšu, čo sa týka svadby, som ešte nezažil ani nevidel. V podstate to je, keby sa brali nejaké celebrity doslova, tam chýbal len zbor biskupov a jednoducho to bolo úžasné. Sa mi najviac páčilo farba Dominikovho saka. To je farba aristokratov. Aj mne sa osobne veľmi páči a s výberom naozaj súhlasím a má 10 z 10. Bolo vidieť tú harmóniu. Bolo vidieť niečo, čo vytvorí naozaj takú krásu dvoch ľudí, ktorí spolu začnú žiť. Dominik, Katka, buďte si oporou vo chvíľach dobrých, vo chvíľach ťažkých, aby ste si po dlhých rokoch spoločného života mohli povedať: Katka, Dominik, život s tebou bolo to najlepšie, čo sa mi mohlo v živote stať. Akože mohli by zavrieť, vôbec by sme sa neurazili. No. A ako hodnotíš svoj výkon v svadobnej hre? Mne sa najviac teším z toho, že sme vyhrali výlet na hrad a nie turistiku. Hlavne spoločnosti Katky a Dominika. Áno. By som povedal, že dalo sa urobiť viac, ale vzhľadom na čas to bolo najviac, čo sme mohli urobiť. Takže z môjho kúska som urobil naozaj to, čo sa dalo, aby bol ženich a neviesta spokojný. Milé dámy, vaša prvá misia, donesiete mi pánsku kravotu alebo motýlik. Pánske topánky na nohy. Vypijte sa štamprlík, jeden štamprlík. Čo od nás pre nás vyhrávaš? No turistiku, spoločnú turistiku, takže tešíme sa. Ojoj, výlet na zámok alebo hrad. Vyupratovanie bytu mladomanželov s prekvapením na konci od mladomanželov. To sa nám hodí teraz, ak sa nasťahujeme do toho bytu, akože bude ho treba vyklancovať, vyupratovať, všetko. Čiže v septembri ťa čakáme, ďakujeme. Ďalšia misia bude, že pánske sako. Skoro to vyšlo. Spoločné kúpanie v akvaparku. Výborne. Môže byť. Babi, posledná misia bude trošku náročnejšia. Topánka svadobného ocina. No, výborné chlapi. Prvá misia bude dámska kabelka. Prídete narúžovaný, výrazný červený rúž na ústa. Až keď sme narúžovaní, sa dáme na miesto. Ďalšia misia bude spapať jeden zákusok spapame. Točíme ďalší diel Rúža pre nevestu. Posledná bojová misia. Selfie s nevestou, selfie s nevestou.
Vôbec nebol som na toto pripravený a čakal som, že by to mohol získať akokoľvek niekto iný a veľmi si to vážim. Ďakujem svojim rodičom. Dobre, potlesk Jožkovi. Takže začíname so svadobným kvízom. Kto z vás prvý povedal milujem ťa? A kto z vás lepšie zvláda stres? Dobre, už sú vystresovaní, to je dobré. Takže kto pôjde prvý k rodičom, keď bude doma krízová situácia? Kto má väčší zmysel pre humor? Kto lepšie tancuje? Už režeme. Kto vie aktuálnu cenu potravín? Kto si dlhšie a s väčšou radosťou pospí. Som svedkom, kto, keď idete na výlet alebo niekam preč, zabalí so sebou nabíjačku. Položme tú otázku tak, že kto ju zabudne? Dobre, kto ju zabudne? Kto je väčší nervák? Dobre, pravá ruka je Dominik a takýto pís je Katka. Kto je väčší nervák? Áno, áno. Kto dostal viac pokút? Kto bude prísnejší rodič? Dobre. Kto sa viac teší na dieťa? Kto sa viac teší na dieťa? Krásne. Vidíme dobre? Mám tu aj pomocničky. Tak, čo ti dneska chutilo? Najviac mi chutili šamrole. Sviečkovica bola transcendentná, by som povedal. Normálne, že ochutnal som zo všetkého a sviečkovica bola top. Rebienka. Zemiačiky, moje obľúbené. A rum. Nie, zmrzlina jahodová, sorbet. Áno. Na svadbe zmrzlina je topka. Vlastne Gin tonic a domáce. Ale gin tonic. Ja som domáce nemal, ale čo som počul... Si mal veľa domáce. Milí mladomanželia, Dominik a Katka. Musíš do kamery, ale môžeš. Keď vznikne nejaký problém, asi vznikne, tak nech si spomenie spätne aj jeden aj druhý, že aké to bolo dneska, ideálne. Že kde až tá láska bola. Takže ty kokos, tak ešte raz som mu takto ľúbil, dneska sa s ňou hádam, tak asi ne. Asi to nemá zmysel. A určite základom každého najlepšieho, dokonalého vzťahu je komunikácia, aby aj jeden, aj ten druhý boli proste v tom vzťahu spokojní. Nech si užívajú každý jeden okamih z toho začiatku, pretože ten sa nikdy nezopakuje. Tak na základe teda našich týždňových manželských skúseností určite prajem to manželstvo veľa pokory. Veľmi veľa lásky voči jeden druhému. Aby dávali vždycky toho druhého pred seba na to prvé miesto. Aj keď na prvom mieste má byť vždycky Boh.
lebo keď nie je Boh lásky, tak nie je nič. Prajem mi do toho manželstva, aby takíto aj ostali, že nech sú proste takí, akí sú a nech milujú ľudí okolo nich a tá láska sa im, myslím, že vráti. Dream job.